A vítejte u nového videa. Já se na toto video strašně těším na kanáli Darkstone. Není to sponzorované a není to ani reklama. Takže toto je od Mixitu. Je tu limited edition. Je to 9 treats, takže 9 sladkostí. No bože, strašně se těším. Mám tu svoje podstatné orezávatko. Pani bože. To bylo děsivé. Robte to doma s rodičmi. Keď to robiť. OK. Teda to, keby ste to mohli cítiť. S tým môžem pohybovať. To je tak dobré. OK. Takže ja to tu takto otvorím. Bože. Takže pardon za spoždění, ale... Takže toto vyzerá, já vím, že je po Halloweene. Koukajte na to. Koukajte na ty detaily. Pane bože, to je strašně těžké. Tento vtaček je zlatý. OK, takže si to... Čekať. To si dám na stolček. OK. OK. Takže dám tu 2 kule. Toto bude, že dávám mojej rodine, lebo mi to asi nebude chodiť. A toto bude, že si nechávam. OK, takže začneme s týmto. To je akože dubajská čokoláda. Určite nechávam. Jahody. Akože sušené moc nemám rada, ale teoreticky by to mohlo byť dobré. Čo je toto? Cheddar. Asi to nechám pre rodinu a keď to budu jesť, tak to skúsim. Toto mám rada celkom. Na 100%. Nepoznáte ma? Toto je zlaté, inak kúkajte na ten bananík. Cutie. Toto je niečo, že... Toto je také isté, len je to také... Len to není také, že... Není to tak... Barian. Potom tu mám nejaké mixitka. Určite dávam. Toto je, že cream bowl brownie. Určite beriem. Takže keď chcete vidieť video, jak toto všetko ochutnávam, a možno aj toto, tak napíšte do komentárov a zatiaľ